Dobrý ľudia, takže ja vás vítam u nového videa, fakt po dlhej dobe. Dneska si dávam videjko z Minecraftu na serveri Rajče, samozrejme môžete navštíviť tento server a ja budem iba rád. Môžeme si aj zahrať a tak. A dneska sa pokúsim urobiť niečo na svojej baske a ešte poťažiť bloky a tak. Takže let's go. Dobre, takže ja dám lomeno home a idem domov. OK, som v svojej baske. A ešte troška skácem stromy a tak. Takže ideme. Ja vám to tu prehrám rýchlejšie. OK, takže je to hotové. Toto je posledný strom ešte. Tak som úplne zabudol, nevadí. A ideme teraz, počkáme kým to listie spadne. Voted train, ok, tak potom zahlasujem a ja vám zatiaľ ukážem basicu. Tu mám hodnotenie 10 z 10, krásne od kreatora. Tu mám nejaké drevo a teda. Tu mám nejaké blbosti, tu mám svoje brnko. Tu mám veľký strom, čo je za mňa celkom pekné. Trvalo to dlho, neviem, asi 4 hodiny stavby. A mám tu čestky a také veci, blbosti. OK. A pomáhal mi aj kamoška, ale trošky to mám ešte gift od kamoša. No dobre, tu mám nejaké skladisko, nejaké blbosti. Dobre, to skácam, to si nevšimajte. OK, a ideme na minebloky. Dobre, takže ideme si na chvíľočku poťažiť tento mineblok a pôjdeme na demonický ešte mineblok. Podajú z toho rôzne odmeny, zlaté orby a senka padá demonické orby. A tu sú peniaze zase, 15 000 napríklad, čo je dosť dobré. Dobre, tu mám druhé miesto už isté a ja idem tu ťažiť, hej, takže ja sa vám ozvem, keď budem už mať doťažené. Dobre, ja to za chvíľu ešte doťažím, už sa mi to nechce. Troška to, lebo to hrozne veľa tam je tých blokov. OK, A ideme si otvoriť vodobedňu, takže tak. Dobre, ideme na to. Čo mi padlo? Niečo dobré. Zlato, nevadí no. OK, pohoda. OK, za chvíľu bude piňata. To máme senko o tej party. Nie je to vidno celú, lebo točím na mobil, sorry, ale idem si kúpať nový počítač. Takže to potom budem točiť a stiahovať tie programy, takže tak. Za tú dobu, čo tu hrám, som si celkom pekne zarobil. Hrám tu nejaký 12. deň, to môže byť, alebo 13. a v banke mám 1,15 milióna a u seba mám 247 000, čo je ako slušný výkon za mňa. Som na to hrdý, hej, neflexím sa s tým. Sú tu iba peniaze v hre. Môžete hoci ako ich získať, ale som za to rád. A budem si určite kupovať nejaké dobré veci, vylepšenia a tak. Počkej. No, dobre. To je koleso šťastia. Určite si kúpim kľúčik, ale za peniaze v tej hre. Nereálne. Dobre. Tu mám nejaké irony. Počkaj, ja si zoberiem všetky irony, čo mám. Čo ich je fakt veľa. Ty kokos, ich je veľa. Ani neviem, odkiaľ ich mám. Ja by som mohol mať ešte aj tuto. Iron ingot, 2 staky, nice. Tu sú enchant knihy. Bracho, čo to je? Zlatý kľúč, ulomek, nice. Tu je ešte ďalší iron, OK. GG. OK, tu vrátim. OK, nice. A ešte tu by som mohol mať v týchto čestách. Iron. Nemám. A zoberiem. Nie, nezoberiem. Dobre. Warp.
výkupak. To bude, neviem, či má peniaz na účte ten typek. Čo to vykupil? Marcho, chilluj, hej. Nestroj do mňa. Kamo, ty si... Dobre, prodej. 4 za každý. Takže keď... No, 4000 je mojich. Nice. Ešte dia nebudem predávať. OK, toto máš... Ty Golden Apple a... Čo? Dobre, nevadí. To je kľúč 4000. OK. Celkom pomerne slušný obchod, počkej. Dobre. Ja nemám hangár, takže ja idem do shopu a ja si niečo kúpiť. Napríklad 2 mrkvy. Inak tu máte IP adresu, hej. Senka vám vyskočí. A môžete si tu zahrať, je to fakt extrém dobrý server. Queplay a toto sú 2 najlepšie servery, čo poznám ako. Uj. Ale neblokujte nikdy týchto ľudí, hej. No, ťažte si. Už ma dobiehajú, ja idem ťažiť, tak za chvíľu sa ozvem. Dobre, už vidím, že prvé miesto si neudržím, lebo hráč za mnou ma dobieha, má rýchlejší krompač. Už iba 400 a dobehol ma 400 blokov. Ale pomáha pes, takže pes je extrémne OP na ten krompač. Takže, no, a nie, ale prehrám. Už iba 200, to je rýchlo, ide preč. No dobre, už mu stačí iba 70, aby ma dobehol. Ty kokos, to je tak Ostáva 4700 a ne, už ma dobehol. Aha, už ma dobehol. Tak to GG, gratujem ti, týpeček. Dobre, ostáva 2000, takže 2 sa rozloží. OK, dobre, už mám druhé miesto. OK. Takže ja idem, počkajte. Ja idem, neviem čo, sorry. Ja som skontrolovať toto odmeny, idem na odmeny. Dobre, si denný nie, počkaj. To je blbo, to není PB. Úkoly. Titan 2, o tom, čo mám znižiť. Ako mám znižiť 4 diamanty? Nespal, hraj SD 2 dny. Mám to odohraný 6 dní presných. OK, monster. Vypeč. No to je prdel. To je trocha ťažšie. OK, nevadí. Menu na počkaj, čo? Dobre, odmieny. Som na ďalšej stránke. Senka bude 1 foodbox, to je blbosť. 2 rajče coiny, extrémne dobré. 5000 a votek kľúč. Dobre. Počkaj, čo to je? Denní aha, to je ono. Dobre. Ja si to idem dať asi home, domek. A ja by som mal taký shulkerboxík niekde. Kde je? To hajčka. Že som ho tu... Mám ho to jasné. Dobre. A tento shulkerbox som včera predával, ale týpek, čo kupuje ostatné veci, nemal peniaz na účte, tak som mu to nemohol predať. OK. Toto má hodnotu 16 000, toto má hodnotu 20 krát. No 100 000 a toto 8. Takže... dosť celkom. OK, shulkerbox si dám tu, ako vždy, klasika. Ja idem na... tak, počkať. Dobre. Looting, unbreaking. To nepotrebujem. Štít. Ja nemám štít, čo? Ale mal som... OK, karotky, to si zoberiem. 2. OK, som do druhej ruky. OK, som pripravený, OK. Brérem. Hľadové hry. Senka mám prázdnu čestu, to tu môžem zrušiť. A ja vlastne môžem niekoho zavolať. Dobre, takže peňaty sa asi nedočkáme, toto si nevšimajte. Ideme urobiť takú vec, že ideme vykopať jamy a v budúcom videjku
si ich vyplníme sklami. Ale ideme urobiť asi vonku. Alebo ne. Dobre. Takže ideme na to. Prvé, čo potrebujem, je ísť vonku. To je pekne. Brem. OK, nevadí. OK. Senka by sa hodilo nejaké okno. Ale dám ho asi iba tu. OK. Ja si zoberiem a idem kopať. Dobre. Takže ja dám okna takto. Jurasevec, nice, dostal som 2. Druhé miesto. OK, mám. Berem, čo je tu? Šípy, nice. Irony, šípy. Potrebujem luk. Nemám. Dúfam, že skúpam set na pandu. Dobre, takže ja si tu vykopnem. Okolo celého si urobím takúto jamu. Ale bude ma to stať veľa dreva. Čo už. OK. A tú strechu musím kúpiť. Tuto, pozrite sa. Mám 260 na 1000. Takže ja keď pôjdem na tohto, kúpim toto napríklad 10 krát, tak ma to stojí 495. 11 krát. A to keď si položím takto, pozrite. Berem, dobre. OK. Zaplníme ostatné diery, aby tu bola úplná tma. A tu je svetlo. No dobre, chill. OK. Neviem kde, aha, to je zlatý, nice, mindblock. Ja si môžem vykopať senka hore jamu. Pomaly, keď letíme. No, položiť. Vážne. A čo tu bude? Bude tu tma. Keď tu bude sklo, tak tu bude väčšie, ale nebude tu už taká tma. Ale budeme to stojí veľa peňazí. Hrúza. Kámo, ty bude kladať prácu a ja mu nebudem dávať peniaze. To je moc 5000 za vykopanie tohto. Tam je tu? OK, ja idem tu. OK. Dobre, neviem, čo to robí. Tu mám nejaké veci. Protection, dobre. Tu nemám, nie je čierna ovca. Tu už je neviem koľko. Dobre, tu si dám. Merem. OK. OK, toto máme. Dobre, ja idem vykopať ešte celú túto vrstvu. OK. Ďalšie video bude s kamošom, samozrejme, ako inak. Kamo, to tak dlho trvá. Tu asi zoberiem TNTčko a odpadnem tu. Dobre, je čas minúty 10 000. Takže dáme shop. Come on. Dobre, bracho, to mi stačí. Ja si nebudem vyňať viac tak 5000. Ja neviem, ja sa tu psychicky zrútim, pričom to. Ja plačem. Kam tých 5000 zarábam tak dlho. Akurát čo vôbec. Počkej. No si A. Hej. Dobre. Už mi to kúpili tie hlavy, takže som zarobil nejakých 8000. OK, GG.
Dobre. Ja si samozrejme dám tieto peniaze, čo mám, do banky, keď tu hrám. 46 minút, ok, takže ja sa dám vložiť a dám si tu 253 000. Nemôžem dávať všetky, lebo chcem mať niečo aj tu. Ok, GG. U mňa, ale ne za 5K, kamo, ja nie som schopný tu rozdávať peniaze v tej hre. No som, ale ja tu nebudem. Ale nie 5K, ale ne 5K. Nech si viete čo. Počkaj, reset destroy. Keď jej nastavím, že nemôže otvárať resky, tak ona môže zničiť tú truhlu a s nej vypadnú veci. Takže to je úplná blbosť. Dobre, Táň, neviem čo som napísal. TPA. Poviem čo. Come on, ne, to bude predrahé. Oj, čo robím? To bude drahé, extrémne. To sa mi nechce do toho. Si radšej urobím sám. Dobre, rejme. Inak napíšte do komentárov, koľko dávate bodov tomuto stromu. Je to fakt krásne. Za mňa aspoň. Ešte tu nie je hodnotenie. Doslova fluky. A má to aj výťah. Dobre. Doslova fluky. Teraz sa tu portnem. A teraz, ok. Bracho, typek. Typek bude unesený. Čo musí všetko urobiť? Vykopať to. Bracho, to nekývnu. Vykopať to drevo všade na oko. Iba tie 12. Dobre, res. Máš pád. Môžeš ťažiť a ja mám nastavené, stačí mi 3 kliky a máš podel. Tu čo? Typek si nevie poradiť so skeletonom. Neviem, čo tu je. Dobre, ja idem zatiaľ kopať za to hore. Mal som si predal mu otroka. Neviem za koľko, asi za free. Ale tak dačo musím zaplatiť. Ja, no dobre, takže pomaly sa to videjko blíži ku koncu. Dobre, tak piňatá nič. Môžem ešte skúsiť napísať to, čo tu alvote. Nech všetci hlasujú. Zatiaľ... Dobre. Stihlo som toho dneska celkom v pohode. Kolik je 3? Jakže 4? Dobre, nevadí. V ďalšej časti videjka si dokopím aj toto a tiež aj toto. A dáme si tu sklo. OK, tak čau zatiaľ.